Existujú dva typy bežných reťazí na čistenie odtokov. Prvý je bez vrtacej hlavy a druhý je s vrtacou hlavou. Čo sa týka vrtacích hlav, existujú dva konkrétne typy. Jedna je korunová vrtacia hlava, ako táto, a druhá je krokovrtacia hlava, ako táto. Korunová vrtacia hlava nie je veľmi vhodná pre PVC, pretože, ako môžete vidieť, keď vrtacia hlava prechádza cez 90-stupňové koleno, má väčšiu šancu zariť sa do steny potrubia a poškodiť ju, zatiaľ čo základná kroko tento problém nemá. Teraz medzi vrtacími hlavami a krtkami je veľký rozdiel. Krtek ako tento je nástroj, ktorý by ste pripojili priamo na hriadeľ bez reťazí. Toto by sa používalo na odstraňovanie pevných prekážok. Samozrejme, môžete použiť aj kombináciu oboch. Vždy môžete použiť krtka vpredu a nejaké reťaze vzadu, reťaz bez vrtacej hlavy a samozrejme, mám tu aj nejaké kefy. Výhodou tohto je, že váha krtka vpredu by sa vnútri potrubia kývala a zabránila by tomu, aby reťaz bola vystredená odstredivou silou. To znamená, že by to narážalo na vnútornú stranu potrubia a samozrejme by to spôsobilo odhodenie nečistôt. Ďalšou výhodou je, že by vám to uľahčilo preskakovanie križovatiek alebo prechádzanie zložitými zákrutami. Ďakujem za sledovanie. Čau.